My vás zdravíme u ďalšieho videa. Jak vravia majstri, pondelok, nový deň, nové ja, nové možnosti, pravda Jožko? Sklad máme uprataný. Dobral som si pre istotu aj hever. Veľká tečka alebo pripni môže byť opretý, až by bolo treba dokedy príde razový alebo br. Marek ide tiež so mnou hore sa pozrieť, keďže je tu teraz hlubšia hmota, tak kým Joži pár kusov naťahá, Marek mi pomôže hore orezávať. No, my sme si ešte dali pondelkovú mazacú chvíľu. Eliške sme premazali kardány, čapy, všetko, čo bolo treba. A ideme na to.
Joži ide zobrať ešte posledné zapnutie do jedného navijaka, čo ostalo tam dole pod cestou, keďže od stredy hlasia dáž so snehom, už by tam necúvol. Zatiaľ mu nachystáme tento, no a ten skúsime naklinovať potom, keď príde sem tam na cestu. To mohlo dopať rovno. Mal si vydatné raňajky, si ťažký. Sa predvádzajú tie navijaky. Marek, ma tam vode, potom hrču, behni mu to orezať.
Jožko, až to sleduješ, budeš mať robotu. Yes, boss, I have a problem. One, two, three, yes. Dry, no. Dry. Stromček máme nachystaný. Dám mu ho asi až popod tento javor. Aby sme tú mladinu ušanovali. A až sa to podarí sem vyťahnuť, tak bude sa mu aj lepšie otáčať tadiaľto. No uvidíme, je to riadny macek. Berem si asi veľkú retázku. Tamo, vieš, aký pant tam odtrhlo? Ani na maštalových dverách taký veľký pant není. Je to ešte na okne. Pravda, Marek. Štvorku reťaz alebo dve na kojín? Veľkú zabereme, veľkú. Obidvaja sme mali hubu otvorenú, čo to dovázalo. Tak ti poviem, nebudeme ti vyprávať spoilere, pozri si video. Spoilerere. No, len trošku pošponuj, ešte idem dorezať kúsok. Mám pestovku. Počku. Len tak, že ti ričku trošku, tak. Pozri sa na toho profesionála, bohatstvo. Toto je firma. Duj ho, duj ho! Poď ho, Jožko, poď! Záber! Ukáž sa, kto je skutočný chlap, Jožko! Skončil si. Čo ti hovorím? Čo ti říkám? Tak, tak, tak. Tak teraz viem. Tak sa... Na parádu. Ešte? Ešte, ešte pôjde? Dobre. Vyskúšaj, Jožko, až máš vzduchu dosť. Nie, počkaj. Dobre. Ja prehodím lano. Asi skôr Jožko, jak si hovoril, dozadu. Tiež som toho názoru, že skôr nebo... Nech ho tam vyhodí zase. Skúsim druhý nabíjak sem stiahnuť. Ale to bude asi to isté. Pôjde vo štvorkách. Nedovať nás nebude. Ani neviem, bola tam dvojina, tak som to vo dvojine rozrezal. Vidíš mi ruku? Mám, mám. Vyskúšaj, či dovolá čo spraví.
Kamarát, vedúcim sa nemôžeš stať, to sa musíš narodiť. Tak povol, počkaj. Keď tak už ti môžeme dať aj záhruby. Nie, ešte ti dva také pripnem, Joži. A to drží dobre. Nebudem ani vymýšľať. Dúfam, že ide dole. Ešte ti záhruby radšej, aby si mal hruby vonom. Není. Dáme tady to záhruby. Asi daj mu ho do dĺžok a nech si s ním bránko spraví, čo mu bude chutiť. Až ho tam dostaneme. Môžeš. Tak ho dáme až tady to. Najedovať nebudem. Vyskúšaj ešte. Dobrá. Neboj sa, mňa ho nenajedlie. Áno. O, ja s tebou. No, dúfam, že nezabejem na ten spodný. Ten asi nedáme Joži celý na sklad. Je mi jasné. To ešte spustíme. Počkaj, povol. Hej. No a tak sme, čo bude robiť pod tou cestou. Skús Marek takto pomýkať. Zapni, ja to posuniem. Môžem? No. Dobre. Dobre. Počkaj chvíľu. Jak nepôjdeš. Buzerant. Hej, ten ho vyťahne, až po toho okolo neho obtočíš. Myslím, že sme našli hranicu navijaku. Keby sa takto pretočí. Ešte. Dám ti nižšie hák, nech ho pretočí na túto stranu. Skús pomaly, čo spraví. Vieš, lebo to by bolo dobre, keby ho na tú stranu pretočí. Bude sa stále húpať, aj sa húpať stále bude. Skús to povie. Ostaj! Povol trošku na mňa.
No. Ja si myslím, že na jednotku je. Uvidíme, čo povieš, keď prídeš. Máme tu už obed. Joži uteka dole s treťou fúrou. Sa mi zdá, že s treťou, ale s tým, že ten hrubý výrez, čo sme robili, tak samozrejme, jak som aj predpokladal, ostal mu v tej zakrute. A nechcel sa s tým trápiť, tak potom na Fajrond ho pôjdeme zobrať. Mám tu teraz takéhoto krasavca. Hrubý kon, hrubá dvojina mu letí tam a trošku váži na tú stranu, takže sa ho skúsim trafiť medzi tieto dva. Bude tieto dva alebo tieto dva, už presne neviem. Skúsim ho naklinovať, aj mi vietor fúka smerom tam hore. Tak hada mi trošku pomôže, aj keď sú už tam není listie. A až by nechcel ísť naozaj, tak dnes som si pre istotu hodil do LKT-čky aj 20 tonový heber, čo mám doma. Len ja dilino. Zabudol som si zobrať platňu pod neho. Uvidím to, len až by bolo naozaj, že treba, tak nech to oko nebuchám, si tu vyrežem a skúsim ho preklinovať aj bezplatne. Mr. Bombastic. It's the fantastic.